Príjemný dobrý deň, dámy a páni. Tentokrát by som vás chcel netradične pozvať nie na symfonický koncert, ale na komorný koncert v rámci cyklu Hudba a slovo, ktorý sa bude konať zajtra, 27. februára o 19. hodine v Malej sále Slovenskej filharmonie. Vystúpi na ňom Muchovo kvarteto s primáriom Jurajom Tomkom a spoluúčinkovať budú členovia orchestra Slovenskej filharmonie Matúš Veľas, Katarína Turnerová a klarinetista Jozef Luptáčik. Zazniejú diela Rodolfa Kreutzera, E.T.A. Hoffmana a Wolfganga Amadea Mozarta. Náš skvelý herec Boris Farkaš, člen súboru Astorka, prečíta ukážky z diel Jána Roznera, divadelného a literárneho kritika a kultúrneho publicistu v 60. a 70. rokoch minulého storočia. Jan Rozner žil po 77. roku v Nemeckej spolkovej republike a až po jeho smrti v roku 2006 sa začali na verejnosť vynárať skvelé texty, ktoré v posledných rokoch života napísal. Dámy a páni, príďte na koncert v rámci cyklu Hudba a slovo zajtra, utorok 27. februára do Malej sály Slovenskej filharmonie. Ste srdečne vítaní.